a keď dieťa bol Jan Volko? Myslím si, že som bol celkom živé dieťa, že občas bol so mnou aj problém nejako vydržať a udržať krok, ale práve výchovu, ktorú mi dali rodičia, sa to asi napravilo a snažil som sa trošku sa v tom nejako aj zorientovať a myslím si, že postupne ako som dospieval, tak sa aj z toho hyperaktívneho dieťaťa stal človek, ktorý je schopný počúvať druhých, hovoriť s druhými a venovať sa im a sústrediť sa na to, takže